Milí snúbenci, dnes ste sa rozhodli pre jeden veľmi vážny krok, ale krásny, a to vstúpiť do stavu manželského. No, Norby a Vlaďka. Brátu, vieš čo? Konečne si sa do toho dal. Je to úplne super. Tešíme sa s vami a nech vám to vydrží čo najdlhšie. A nech ste šťastní. Vlaďka. Každá minúta nášho 1 až 2 krát ročného stretnutia stojí naozaj za to. Ste úplne super pár. Prajem vám veľa krásnych dní v spoločnom živote. Pýtam sa vás, ženích Norbert Gálik, či vstupujete do manželstva s prítomnou nevestou Vladislavou Lesňákovou? Samozrejme, áno. Ďalšie šampáňa, prosekáš, sekty a všetko, čo sme spolu prežili. Treska s rožkom. Treska s rožkom. Áno, treska s rožkom a negrony. A ty, mladá nevesto, pýtam šefe, potreci, no ale i poslední raz. Či mi dovolili svoje hlavky vynechňac, alebo hlavku stiac? Bez urážky. Dajte tu dovolili. Buďte šťastný tak ako tento deň, tak navždy. A musíme sa ponáhľať, lebo nám odišla kamera. Samka máme a máme vás veľmi radi. Aj Samko.